Zberateľ je tvor, ktorý zhromažďuje veci, ktoré k svojmu životu nepotrebuje. Zberateľstvo vysiluje zberateľa duševne, fyzicky a hlavne finančne. Napriek tomu som rád, že ma ten vírus neobyšiel. A každý mladý chlapec sa v mladosti zaoberal zbieraním nejakých vecí, či to boli známky, škatulky od zápaliek, výnety od syrov a tak ďalej. Takže, ktorého to potom postupne prešlo, až v prípade mojom, keď už rodina bola dožitá, synovia už boli dospelí, tak vlastne človeka zase prepadol tento ošial a začal som sa venovať zbieraniu najprv obrazov a potom žehličiek, k čomu ma iniciovala vlastne žehlička, ktorá ostala po starej mame, ktorú som videl s tou žehličkou naozaj žehliť. Toto však bol len začiatok jednej veľkej zberateľskej vášne. Odvtedy uplynulo už 9 rokov. No a za ten čas sa pánovi Maruňákovi podarilo zozbierať viac ako 800 predmetov, ktoré slúžili na žehlenie odevov. Zbieram zhruba 9 rokov. Zbierka je to úplne mladá, pretože v zahraničí sú zbierky 30, 40, 50 ročné, ktoré sa dedia, zveľaďujú, skončia v múzeách a tak ďalej. Čiže toto je úplne mladá zbierka. Samozrejme, za toho predchádzajúceho obdobia, nechcem to nazvať socializmu, neboli vytvorené podmienky pre zberateľstvo všeobecne, pretože hranice boli zavreté, devízy boli tak, ako boli, takže internet nebol, takže nejakej výmene alebo kúpovaniu zo zahraničia nebolo možné. V súčasnosti je to aj vďaka internetovým aukciám a burzám o poznanie jednoduchšie. Keby sme však mali porovnať zberateľov žehličiek so zberateľmi iných predmetov, ktoré majú svoje organizácie či spoločné stretnutia, tak by sme prišli na to, že zberatelia žehličiek majú čo doháňať. O klube alebo nejakej organizácii zberateľov žehličiek neviem. Bol som na 14. Svetovom kongrese zberateľov starožitných žehličiek, ktorý bol v Rumunsku, mesto Sinaje. A tam bol naozaj výkvet zberateľov z celého sveta. Musím podotknúť, že z východného bloku tam nebol nikto, okrem mňa so synom. Takže tam bolo naozaj s tými, ktorí si dopisujem, od ktorých mám z Ameriky katalógy, tak s tým autorom sa tam môžete stretnúť, odfotiť, kúpiť si knihy a tak ďalej. Takže pre mňa veľmi významný medzník v zberateľstve. Medzi zberateľmi a zberateľmi žehličiek nevynímajúc sa nájdú aj ženy, ktoré podľahli tejto nevšednej zberateľskej vášni. Poďme sa teraz ale prejsť zbierkou Jána Maruňáka, ktorá má pre neho nevyčísliteľnú hodnotu. Na začiatku histórie žehlenia sa žehlilo za studena. Ľudia do chvíľku trvalo, kým prišli na to, že vlastne k tomu žehleniu je treba teplo. Takže aj teraz stojíme pri týchto exponátoch, ktoré vlastne predstavujú žehlenia za studena. Sú to manglovacie dosky. Princíp bol taký, že na valček rôzneho priemeru, ale väčšinou menšieho, navinula sa látka, ktorá sa mala ožehliť, nejaký úbrus alebo niečo také rovnejšie, nie veľké. A potom tá gazdina vlastne tlakom šúchala po tvrdej podložke, napríklad po stole, s tou manglovacou doskou, ktoré boli všelijako cifrované, vyrezávaným koníkom, maľované, no úplne umelecké skvosty. Tie manglovacie dosky sa prvé objavili v Dánsku a Holandsku a postupne prešli aj do Európy, čiže aj v Nemecku a aj u nás jednoduché manglovacie dosky, teda sú napríklad zo Slovenska, sa potom používali. Keď sa tá látka odbalila z toho valčeka, tak bola vlastne vyrovnaná alebo vyžehlená. Samozrejme, nie je to žehlenie také, ako si predstavujeme so žehlením s naparovaním a s elektrickou a tak ďalej. Pre nich to bolo vyžehlené. Takže toto je zastudená. Sú potom rôzne, z toho potom vznikli
mangle, zase zastúdená medzi drevenými valcami, tlakom, ktorý sa reguloval, sa prešla látka, bola vyrovnaná. Toto je taký začiatok žehlenia, ktorý začalo ľudstvo vlastne používať. Postup žehlenia bol samozrejme náročný a to ľudstvo sa nejako vyvíjalo. Tu sú príklady žehlenia v tých krajinách ďalekého východu. V zbierkach a v literatúre sa hovorí, že orientálne, ale to nemá s Orientom nič spoločné, toto sú naozaj ďaleký východ, takže napríklad Čína, India a Japonsko. Čím sú zaujímavé? Vieme, že v Číne ako v prvej bol hodváb. Oni sú vlastne vymysleli hodváb. Samozrejme, hodváb bolo treba inakšie ako jemnú tkaninu z priadky morušovej žehliť. Takže oni na to používali takéto misky, to sú žehličky čínske, ktoré sa kúrilo, zohriala sa, je z mosadze a potom, keď bola zohriata, buď ešte to uhlie tam bolo, alebo ho vysypali ako teple, dve ženy držali hodváb a tá tretia chodila po tom hodvábe a ho hladila. Takže toto sú čínske žehličky. Tuto napríklad som si osobne kúpil v Pekingu. Je jednoduchá, ale si ju považujem, pretože mám pamiatku na dovolenku v Číne. To isté platí o týchto dvoch kutáčových, ktoré sú takisto z toho istého obchodu. Čo sa týka Japonsko, vidíme, že je podobné, toto je japonská, priamo je zachovala, je už zánovná, ale princíp je ten istý, zase na uhlie zohriať a žehliť. Potom už japonské sú poplatné vlastne Európe, čiže toto je na drevné uhlie s komínom. Oni sa nejako netrápili preľaváka, prepraváka, ako sú pevné. Oni urobili otočný komín, urobili žehličku, napísali si sem nejaké monogramy, ktoré sú, toto je od nejakej dievčine nejaký príbeh. Takže toto sú japonské žehličky. Toto je žehlička z Indie, je mosazná, zase na uhlie. Mám žehličku z Pakistanu, takže to je ako ten ďaleký východ, kde to žehlenie bolo trošku iné, už teplo. Pri zbieraní jednotlivých artefaktov postupne dojdete na to, že sú oblasti v Európe alebo aj vo svete, kde sú také žehličky alebo taký spôsob žehlenia, ktorý nikde inde nie je. Napríklad tieto žehličky veľké sú francúzske, ale sú iba v oblasti Bretónska. Francúzske z oblasti Bretónska. Druhou takou zvláštnosťou sú napríklad goliere z Anglicka, naozaj iba v Anglicku, potom sa rozšírili aj do iných štátov, ale v Anglicku boli v 17. 18. storočí. Tento golier sa volá po slovensky škapuliár, čo je veľmi zaujímavý názov a neviem, kde tá Slováč na to prišla, ale je to škapuliár a jeho žehlenie vyžaduje si zvláštny nástroj a to žehlenie sa volá rúrkovanie po slovensky. Po anglicky goferín, ale v preklade by to mohlo byť, že rúrkovanie. Čiže keď sa tento golier opere, tak to je len taká biela handra, bez tvara. Keď sa naškrobí a potom sa žehlí sa tak, že takéhoto tvaru žehlička, rúrka dutého charakteru, sa do nej dá železo rozžeravené, zohreje sa a potom sa vytvárajú tie rúrky tým, že sa do každej ide a že sa to rúrkuje. Rúrkuje sa to na zvláštnych stojanoch, otočných, na ktorých to otáča a robí to. Tu vidíte taký rúrkovač trošku vzácnejší, s 3, ale sú aj s 5. Tu je taký s 2 rúrkami a tenšími. Takže toto je ako zvláštnosť jedine Anglicka. Anglicko dlho bolo doménou žehličiek na plyn.
Napríklad toto je anglická žehlička, také z toho staršieho obdobia, tam je v ďalšej časti je tento, ale toto rúrkovanie je zvláštne a je cenené zberateľmi z celého sveta. Táto žehlička je zo Švédska. Je na uhlie a tu si môžete všimnúť, ako zaujímavo je komín, lebo to je duté, tady to išiel dým, jak je zaujímavo ten komín vyriešený tej žehličky. Druhá zaujímavá žehlička, samozrejme mladšia, je tento kohútik takisto na uhlie a komín je vlastne tento kohútik. Na prekvapenie cárske Rusko, rok 1900. Ďalším vývojovým stupňom v žehlení bolo žehličky na tekuté palivo, či to bol špiritus, benzín alebo lieh, ktoré sa hodne používali ešte pred tým, ako sa používal, teda potom, ak sa používal plyn, no a potom už nastalo vlastne využitie elektrickej energie a elektrických žehličiek nástup. Čiže tu je taký príklad žehličiek na tekuté palivá, rôzne, Spojené štáty americké, Austrália, Kanada, takže rôzne. Princíp je všade rovnaký. V podstate tie žehličky na benzín fungovali na princípe LED lampy, tak ako LED lampa funguje, čiže sa naozaj natlakovalo, tu bola pumpička, natlakovalo, zohrial sa horák a vlastne tým strekovaním dnuka do telesa žehličky, kde vlastne bolo treba to teplo, sa vlastne strekoval už plyn, tak ako v LED lampe a zohrievalo to a pary išli komínom alebo bokom alebo už nejakým spôsobom. Treba povedať, že to bolo v podstate nebezpečné zariadenie, pretože máte tu nádržku s benzínom natlakované, žehlíte tu vo vnútri hory a vy žehlíte. To v podstate bolo tak akurát na nejaký požiar alebo na nejaké nešťastie, ale žehličky sa ujali a dlho sa používali, takže to sú také prípady. Tie nádržky boli vždycky iné, buď praktickejšie vpredu nádržka, vzadu nádržky, rôznych tvarov, zase na natlakovanie rôznych tvarov a tento. Z takých vzácnych, toto sú domáce, nechcem povedať európske, nemecké a vyskytujúce sa v Československu. Tieto žehličky, to sú bežné, ale takisto na palivo. Z týchto také vzácnejšie sú tieto dve, obidve sú zo Švédska. 1860, 1870, zachovalé zberateľsky sú ako zaujímavé. Každá váži 10 kg, takže žiadny jednoduchý výrobok, ale zberateľsky už ich je málo. Ďalším typom žehličiek sú žehličky, do ktorých sa vkladala nahrievacia vložka. Bol to taký starý typ, na to pomerne rýchlo prišli, takže tu je taký príklad žehličiek, ktoré sú s nahrievacou vložkou. Tvary boli všelijaké, vložka sa dávala rozžeravená dnuka kliešťami a pokiaľ nevychladla, hriala a gazdina žehlila. Táto je zaujímavá tým, že má okrúhly nos, takže je to francúzska, takže žehličky, ktoré sú s okrúhlým nosom alebo okrúhlým zadnou časťou, sú pomerne zberateľmi vyhľadávané. Zvláštnou už novšou žehličkou sú tieto porcelánové, je z Nemecka, je dvojplášťová, čiže medzi tými plášťami je azbest, aby žehlička, aby to teplo minimum uchádzalo. Tu aj vidíte vo vnútri tú vložku, ktorá sa nahriala a ktorá sa potom zavrela dnuka a sa žehlilo. Takže toto je taká nemecká dvojplášťová žehlička s vložkou. Tu sa nemuselo báť, že sa zašpiní, pretože dalo dovnútra, ale ak sa nahrievala žehlička na šporáku alebo na čom, tak koľko sa stalo, že potom to väčšinou ešte očistila na nejaké medzilátke vlhkej a žehlila. Toto je ako takisto na vložku, tá vložka tu myslím, že dokonca je.
A táto žehlička je z roku 1807, čo má tu aj vygravírované. Je z Viedne. Ďalším vývojovým obdobím boli plynové žehličky, ktoré sa vlastne tým, že sa dnuka spaľoval plyn, sa zohrievali a tým teplom sa kúrilo. Boli dva typy. Buď do žehličky šiel priamo plyn, ktorý tam horel, v tej žehličke, tu sa zmiešaval so vzduchom, aby horel, lebo pre horenie plynu je treba kyslík. Alebo potom boli také, že nemala nič, ale dovnútra sa vháňalo cez špeciálny stojan, ktorého išiel plyn, to horelo, sa vháňal už horiaci plyn, tady to vychádzali z plániny a keď sa zohriala, sa išlo žehli. Čiže ona tiež potrebovala k svojej činnosti potrebovala plyn. I keď by človek nepovedal, že niečo s plynom má, alebo že je plynová, mohla by sa používať tak, že sa zohrieva na šporáku alebo ako hladiaca, ale táto je plynová. Čiže toto je príklad takého toho zohrievania na inom. Tu je iný príklad. Čiže princíp je všade rovnaký. Táto je zaujímavá tým, že je revolverová. To znamená, že vždy táto časť sa ohrieva pri žehlení. No a keď už táto vychladne, tak potom sa otočí sa a žehlí sa zase tou druhou časťou, zase táto takže to sa volá revolverový systém. Tieto revolverové žehličky, všetky typy sú pomerne zberateľmi vyhľadávané. Posledným štádiom sú elektrické žehličky. Nie veľa zberateľov elektrickým žehličkám sa venuje, lebo ich považuje za súčasné, nezaujímavé a tak ďalej, ale vôbec to nie je pravda. Sú to veľmi zaujímavé žehličky typové a hlavne svojím vývojom. Na začiatku elektrické žehličky vlastne prvým výrobkom po vynájdení žiarovky a vlastne elektriky a žiarovky Edisonom, tak prvý výrobok bola žehlička v Amerike. Takže hneď to nejako patentovali si, lebo ten spôsob, ako to teplo dostať z toho drôtu odporového, ako to tam z tej šľude zavrieť, izolovať, dlho sa trápili a nevedeli na to vlastne spoľahlivo dojsť, ale potom už to vyriešili a tak vznikli žehličky. Takže toto je taká stará žehlička, 1907. Vidíte, že je ešte poplatná žehličkám z predchádzajúceho obdobia 1907. Toto ešte stále bolo, že bola konštantná teplota. Moc nejako nebolo treba ani veľa druhov teplot, pretože tie látky vlastne neboli umelé, polyestery a ja neviem, silóny a nylóny a neviem čo všetko, takže nebolo taká požiadavka. Keď požiadavka vznikla, tak potom Američan, Rainer sa volal, dal si patentovať žehličku a toto je prvá žehlička, kde už sa menila teplota, vidíte, že 6 stupňov na princípe reostatu, čiže na veľkosti špirály, dĺžky vo vnútri, tak sa vlastne menila. Takže toto je taká žehlička, jedna z prvých, ktorá už menila, je americká, ktorá menila teplotu. Toto sú ETI 211 a 212. Na počudovanie vo svete sú cenené nielen pre svoj odvážny tvár a dizajn, ale aj spôsob, veľká plocha, preľaváka, prepraváka, takisto možnosť regulovania teploty. U málo výrobkov je aj známy dizajner u tohoto. Je ten dizajner, je známy, ktorý navrhoval vete a mixéry a tak ďalej a tak ďalej. Zberateľstvo vysiluje zberateľa duševne, fyzicky a hlavne finančne.
Napriek tomu som rád, že ma ten vírus neobyšiel a že tá zbierka existuje a že v nej, dúfam, moji synovia a vnúci budú pokračovať. Takže nemám ani obavy nejaké veľké, že by čo s tým železom čo bude s tým železom, keď nebudem a tak ďalej. Takže zbierka je základ položený, treba ju zveľaďovať, brúsiť,